Vyše 100-ročný most v Malej Idze nedaleko Košíc opravujú už 3 roky. Hotový mal byť vlani. Krajská samospráva tvrdí, že museli prepracovať projekt a práce ešte potrvajú. Domáci, ale aj šoféri sú nespokojní. Most je z roku 1922. Naposledy ho opravovali pred takmer 50 rokmi. Obyvatelia, ale aj vodiči, ktorí tadiaľ prechádzajú, sú z trvania stavby rozhorčení. Jak je zima, vtedy prídu robiť, akurát toho roku začali teraz na jar. To je hanba na východ celý. 8×8. Nekonečný príbeh. Katastrofa. To je 8. diel sveta pre mňa. Že bude dobre, keď to opravia. Večná stavba. Taký most sa dá za 2 mesiace spraviť. Most bol v havarijnom stave. Hoci mali ohlásené práce trvať rok a pol, stále nie sú dokončené. V posledných dňoch to začalo celkom napredovať. Doteraz boli problémy, pretože začalo sa rekonštrukciou. Sa zistilo, že teda nevyhovuje len rekonštrukcia, ale musí sa začať odznova. Čiže tam sa to zastavilo, pretože všetko má nejaký proces. Kraj tvrdí, že k zmluve museli vypracovať 3 dodatky, ktoré museli prejsť schválením, čo opäť predĺžilo termín opravy. A navyše prišlo k tomu, že koncom minulého roka bol koniec programového obdobia eurofondového a museli sme z iného eurofondového zdroja nájsť ďalšie finančné prostriedky na navýšenie. Náklady na opravu mosta v Malej Ide sú vyše 700 000 eur. Do konca augusta by malo byť všetko ukončené tieto práce. V Košickom kraji je spolu 660 mostov. Z toho 408 je pre zlý technický stav tesne pred zavretím.